Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania priznania k dani z nehnuteľnosti. Termín na podanie daňového priznania k dani z nehnuteľnosti mestu Žarnovica na rok 2019 je do 31. januára 2019. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2018 také zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrúbenie dane z nehnuteľnosti na rok 2019. Napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu a využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2018 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2018 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2019 na tlačivé daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta alebo je k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2019 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti na rok 2019 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2018 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2019. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2019. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2019 zaniká. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2019, správca dane vyrúbi daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica vás srdečne pozývame na novoročný ples. Tento ples sa uskutoční v sobotu 19. januára 2019 o 19. hodine za vstupné 19 eur. Ples sa uskutoční v priestoroch Strednej odbornej školy Žarnovici a tešiť sa môžete na bohatý program. O hudbu sa postará Štefan Ištok. Máme pre vás pripravenú večeru aj občerstvenie. Tešiť sa môžete aj na tombolu a celý večer odmoderuje domáca a úžasná Táňa Šúrová. Predaj vstupeniek začína 17. decembra 2018 a končí 14. januára 2019. Vstupenky si môžete zakúpiť priamo v Mestskej knižnici alebo na našich sociálnych sieťach, prípadne môžete kontaktovať priamo mňa. Určite neváhajte, pretože záujem je skvelý a aj keď to organizuje Mládežnícky parlament, ples nie je len pre mladých, pretože o ples prejavila záujem široká verejnosť v rôznych vekových kategóriách. Určite sa na všetkých tešíme a budeme radi, keď prídete. Aj v tomto kalendárnom roku naše zariadenie pokračuje v organizovaní okresných vedomostných olympiád a okresných súťaží, čo sa týka športu pre základné školy a stredné školy. Hneď teraz v stredu 16. januára organizujeme v priestoroch Centra voľného času okresné kolo olympiády v anglickom jazyku v kategórii 1A a 1B. Sú to vlastne žiaci 2. stupňa základných škôl z celého okresu Žarnovica.
Nasledne na druhý deň 17. januára organizujeme dve súťaže. Tá prvá je vedomostná olympiáda v nemeckom jazyku, ktorá sa uskutoční na gymnáziu v Novej Bani, kde vlastne budú súťažiť žiaci stredných škôl a stredných odborných škôl. A tu v Žarnovici na strednej odbornej škole sa odohrá okresné kolo v stolnom tenise žiakov a žiačok stredných škôl a stredných odborných škôl. Toľko zatiaľ z našich pripravovaných podujatí. Milí diváci, dovolujeme si vás pozvať na hudobno-divadelnú rozprávku na námet Pavla Dobšinského v podaní divadelka Concordia. Predstavenie s názvom Dlhý nos sa uskutoční v nedeľu 20. januára 2019 o 16. hodine v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Ide o príbeh o sultánovi, ktorý zdedil tri zázračné predmety. Avšak prefíkaná princezná ho o ne obrala. V tejto interaktívnej rozprávke s krásnymi orientálnymi kostýmami, nádhernou hudbou a piesňami spievanými naživo sa dozviete aj to, či sa podarí sultánovi získať späť to, čo mu patrí, aj to, ako sa s princeznou poráta. Vstupenky si môžete zakúpiť v deň predstavenia v čase od 15. hodine vo vestibule Kultúrneho domu. Cena vstupného je pre dospelých 2 eurá a pre deti 1 euro. Dúfam, že sa stretneme pri tomto krásnom predstavení. Vážení diváci, dovolte mi, aj keď oneskorene, aby som vám popriala do nového roku všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a úspechov v osobnom a pracovnom živote. No, čo máme nové na základnej škole? V prvom rade žiaci dostali od nás novoročný darček, a to v podobe 24 nových počítačov, ktoré boli umiestnené v počítačovej učebni, v ktorej prebieha certifikované meranie, monitor žiakov 5. ročníka a monitor žiakov 9. ročníka. Zmodernizovali sme takisto učebne počítačové v pavilónoch A, B, C, ktoré už od 8. januára používajú žiaci 1. stupňa. Od začiatku roka aj od konca minulého roka sme začali dostávať dodávky v rámci projektu IT Akadémia pre 21. storočie. No a dostávame nové pomôcky na vyučovanie matematiky, informatiky, geografie, biológie, chémie. No a tieto sú umiestnené v jednotlivých odborných učebniach. No a začnú sa používať, keď bude ukončená dodávka. Celková dodávka týchto učebných pomôcok na vyučovanie prírodovedných predmetov presahuje sumu 22 tisíc eur. No a čo nás čaká teraz v mesiaci januári? Tak dôležitý deň pre našich žiakov bude 28. január, kedy prebehne prvá klasifikačná pedagogická rada, na ktorej budú zhodnotené výsledky žiakov v oblasti prospechu, dochádzky a správania. Potom v čase od 27. januára do 4. februára sa naši žiaci zúčastnia lyžiarskeho výcviku, a to už tradične na Donovaloch. 31. januára obdržia žiaci výpisy vysvedčení, kde budú zhodnotené ich výsledky za prvý polrok školského roku 2018-2019. No a 1. februára čakajú žiakov polročné prázdniny.